Ahoj, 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 vítajte u našeho tretieho dielu z Minecraftu Survivalu multiplayer s Činčarárom. Čau. Ja som Mine a začneme teda ten tretí diel a teraz pôjdeme... Teraz pôjdeme preskúmať tú jaskyňu trocha ďalej. Ja by som išiel na nejakú výpravu za ovcami, pomoc. Ja by som išiel na výpravu za nejakými ovcami. Poď, skeletone. On mi dal svoj luk. To je od neho, milý. Poď, zombíku. Poď. Creeper. Boom. Creeper buchol. No, dobre. Možno budete vidieť menšie lagy. Vy asi, neviem. Ja mám také lagy, že až to nejde. Ja by som mohol aj možno zistiť taký prúbí, že battle mod, vieš, že by sme si urobili halaparty a tak ďalej. Víš, čo myslím, ne? Hej. Ne, no. Idem ťažiť, dřívničko. To počí polaguje. Ja som chcel ísť ťažiť, ty. Ale Keby tu bol plugin Tricapitator. že povieš, ak šťastne žiješ sviňu. Sakral! Čo? Ja som za pánka lepakov. Natrpiač. Ja že som osmastil lopatov. Potrebujeme si robiť nejaké to plnenie. Iron na dve. Keď vám vadí moc zvuk na Minecraftu, tak povedzte, ja si ho stíšim. Mio, mal si stíšiť tie zvuky v Minecraftu? Ja nemám vôbec zapnuté. Ale ja mám. Také príjemné. Keď počuješ zvuk zombíka, čo ti šlape v petách. A Spider, ktorý sa tebou lezí, keď má srdiečko aj bol, tak to sú najsnažnejšie. Možno aj vidím úšteky. Čupnem. Hej, tam je tá svinia jedna. Samo ty choď preskúmať tú jaskyňu a ja sa dám do dizajnu domčeku. Ty kolo, Spider. No spôr mňa. Ja som Spider. tam. Cípni, čuzo. Ale poďme na strom, ja som tu na tarzanský more. Zostrelím ťa lukom. Keby som mal. Budro. Lagy. Koľko dneska natáčime videjka? 3? 4? To nie je úplne jedno. Vieš, čo mi je najhlavnejšie prežiť? Mám boku srdiečka a na ňom zombík. Pomoc! Daj mu headshot. To si sa to nerobíš prdele, rozbola poukvára. No do píp. Ďakujem za dávky, Mio. Creeper pred barakom. To som aj neurobil. Vieš to, že tam je zombík. Ja nie, to si ty. Ja viem, že tam ma naháňal zombík. Dobre, že Creeper pred barákom. to prčí. Knockback. Knockback. Mio, nerobil vlastne ma boku srdiečka, ok? Ide sem Creeper. Ne, nejde. Mám 2 gunpowdery. Gunpowdery. Ja som vybol s boku srdiečkami a sekerou v ruke, že Rambo style. Rumble style. Rumble style. Lidu tam nehajú tam. Naschvál som ju tam dal, to mám čím zadelať, tú čusnula.
dostal. Po mojej pravici teraz je... nikto. Ale je tu môj strýko, volá sa Vladko a je troška hamblivý. Ako ty? Vladko, povedz niečo, môžeme ti vo videu, neboj sa. Neboj sa čo? Ja si vo musíš byť vo vlogu. Teda, vo videu, ty kokos. Práve je maj buňho, takže je to dobré. Tam ja spím. Som musela doma v teplúčku, v zime, v uhlíke. Si zabil. Neviem, ako mi je mi dobre, vyzle mi na búvanie, som šťastný. Som šťastný, jak táto svinia našej strechy, ktorá práve spadla, ty si vyniesla. A som bolo, ne, ona je tu, rýchlo na strechu je tu, naša šťastná svinia bola. To je náš František. Františku, hlavne neutíkej. Neposer sa na střeche, jak by to vypadalo. Počkaj, rýchlo urob fento, hodím ti drevo, urob fento, rýchlo. Ohraničíme Františka. Toto mi ide. Ohraničíme Františku, ja to nemyslím. Františku nám utíká. On nám zdrhnul. Františku, co to děláš? Ty jsi vychovaný, to musíš žít až vychovaný. Potom si nájdeme ďalšie prasiatko, keď budeme mať vík. Ja vlastne už ho môžem to urobiť. Urob rýchlo hore, máš 4 kosti. Ty urob hole. Ty vole. Ja idem pre Františka. Už je venku, vole. Proto ťa nerýchla hore. Už je František, venku, ja ťa hľadám. Ja idem rýchlo zasadiť semienko, idem rýchlo vypestovať, urobím nám... Františku, depak si, Františku. Začal sa ohranič a 3 bloky nehaj polné. A náš pán Creeper. Bachol tu Creeper. František! Traja Františkovia. Počkaj, už to robím. Ja som rozbil Ježiš piesok, ja som debil. Ja nemôžem takto hrávať, že som rozbil Ježiš piesok. Chápeš to? Máme Františka. František uvádí. Nos Františka 2. Kde si? Mám pre teba uvíť aj pre mňa. Ja mám Františka. Kde si? Zapni si, no. Ja vidím tvoj oný. Zapni si nodus. Ne. No, František! Františku! Ja už mám Františka. Františku, poď! Poď, Františku, poď! Poď! Ja už mám Františka. A ja už mám byť. Kydaj, dávaš byť na Františka. Františku, poď Františku. Ten dáme ho hlavne zožil. Františku. Vlastne ja som zabudol, oni idú na mrkvu. Čuzo, poď. Oni idú na mrkvu, tu nemá... Tu je František samo. Ja viem, že oni idú na mrkvu. Ale ja už mám Františka, poď sa pozrieť. Tady je môj František. Videli? Áno. Počkaj. Ja nemôžeš printovať. Tady František. Františku, už ťa vidím, vole. Nebuď zlobý venku, Františku, ok? A slyší tady něco zlobivýho, jeden zlobý. Počuješ aj ty? Ja nemám zvuky. Zapni si, a ja to počujem skladová zlobíka. Pod tebou. Asi. Dobre, tak tento diel už teda končíme, lebo Prečo? je 9:40, dobre, takže tento diel už končíme, takže teraz dáme menší strih. Tak, toto video už teraz končíme, takže ahoj. Ahoj, tu máš svine. Čahoj, blask. Čahoj.